Paríži trochu sklamaný. Vyše polovica podávaných hlavných jedál bude vegetariánska. Klasické burgery či pečené kurčatá z časti nahradia strukoviny, quinoa šalát či falafel. Tvári sa to ako hovädzí burger, no miesto mäsa tvorí jeho základ pšenica. Takéto čoraz populárnejšie náhrady mäsa budú v ponuke pre športovcov a divákov blížiacich sa olympijských hier v Paríži. Toto je napríklad vegetariánsky šalát. Je v ňom quinoa, zelenina, dressing z tahíny a cviklový falafel. Samozrejme, nie sú to žiadne vegánske experimenty. Väčšina bezmäsitých jedál obsahuje syr alebo vajcia, a teda sú vegetariánske. Najmä preto, že Francúzi si na svoje syry jednoducho potrpia. No mäsa bude v ponuke zaručene menej ako počas predchádzajúcich olympiád. Cítime, že je našou zodpovednosťou ľudí, ktorí sem prídu, aj trochu vzdelať. A napokon je povinnosťou nás všetkých snažiť sa o zníženie uhlíkovej stopy, či už pri výbere spôsobu dopravy, alebo pri servírovaní jedla. Francúzi majú všetko presne vyrátané. Počas hier naservírujú 2 milióny porcií pre športovcov z 206 krajín sveta. 60% jedál budú vegetariánske, prípadne vegánske, a 80% surovín budú tvoriť tie domáce, čiže francúzske. Ostatných 20% tvoria banány, káva či čokoláda z dovozu. Pestrosť stravy pre športovcov bude ale samozrejme zachovaná a ohľad budú kuchári brať aj na to, aby boli jedlá vyvážené a kaloricky bohaté. V ponuke bude teda aj pizza či cestoviny. Pri niektorých jedlách sa mi ani nechce veriť, že sú vegánske. Tajomstvo je samozrejme v tom spôsobe prípravy. Zaujímavosťou je, že najobľúbenejším ovocím vrcholových športovcov sú dlhodobo banány. Do olympijskej dediny ich preto privezú Francúzi 3 milióny kusov. No avokádo v ponuke nebude, pretože jeho pestovanie považujú organizátori za neekologické. A nakoniec malé nahliadnutie do olympijskej dediny, ktorá sa už o pár týždňov zaplní športovcami. Najesť sa budú môcť v 15 jedálniach. Tá hlavná, obrovská, bude otvorená 24 hodín denne a s 3500 miestami na sedenie sa stane dočasne najväčšou stravovacou prevádzkou na svete. Alžbeta Garajová, Maťašovská, televízia.